Vítajte pri dnešnom pohľade na zaujímavú tému. Máme tu 2 články z blogu Tatrabanky, ktoré sa venujú digitalizácii účtovníctva a elektronickým faktúram na Slovensku. Chceme pochopiť, čo to reálne znamená pre podnikateľov, aké sú tie výhody, čo všetko treba splniť a ako na to prakticky prejsť. Dobre, tak poďme na to. Zdá sa, že kľúčová bola novela zákona o účtovníctve z roku 2022. Čo presne priniesla? Áno, tá novela bola naozaj dôležitá. V podstate dá sa povedať, že výrazne zjednodušila ten prechod na elektronickú formu. Napríklad už oficiálne uznala skenovanie ako tzv. Transformáciu dokumentu. Aha. A čo je tiež zaujímavé, zmiernila požiadavky na elektronický podpis. Už to nemusí byť len ten, viete, kvalifikovaný. Potvára dvere aj menším, že? Presne. A takisto jasne povedala, že po tej správnej transformácii už ten papierový originál naozaj netreba skladovať. Super. Ale stále platí, že digitalizácia je možnosť, nie povinnosť. A samozrejme treba myslieť aj na ďalšie predpisy, GDPR, DPH, archívy, e-government. Je toho viac. Jasné. A aké sú teda tie hlavné lákadlá, tie výhody, ktoré tie materiály spomínajú? No v prvom rade asi tá úspora, časová aj finančná, menej papiera, tlače, jednoduchšia archivácia, potom je tu flexibilita, možnosť pracovať odkiaľkoľvek a určite lepšie prehľad a rýchlejšie vyhľadávanie v dokumentoch. A samozrejme veľký potenciál je v automatizácii spracovania dát. Práve tá automatizácia to znie ako niečo, čo môže naozaj zmeniť hru však. Ale predpokladám, že ten elektronický záznam musí spĺňať nejaké podmienky, nemôže to byť len tak hociaký súbor. Presne tak. Aby bol ten elektronický dokument rovnocenný s papierovým, musí spĺňať 3 základné veci. A to počas celej doby uchovávania. A to sú? Poprvé, vierohodnosť pôvodu. Musí byť jasné, odkiaľ je, kto ho vytvoril. Po druhé, neporušenosť obsahu, teda že sa s ním nič nerobilo, že nebol zmenený. Rozumiem. A po tretie, musí byť čitateľný po celý čas. Zabezpečiť sa to dá rôzne, podpisovým záznamom a nemusí to byť len ten kvalifikovaný podpis, alebo napríklad elektronickou výmenou údajov, to je to známe EDI, alebo aj dobre nastaveným vnútorným kontrolným systémom firmy. A pri tých e-faktúrách tam bolo ešte niečo spomenuté, myslím. Áno, tam je dôležitý aj súhlas odberateľa s prijímaním takejto faktúry. Ale pozor, nemusí byť vždy písomný. Stačí aj povedzme implicitný súhlas, napríklad keď tú faktúru uhradí. Dobre, čiže máme pravidlá a poznáme výhody, ale ako to vyzerá v tej každodennej praxi? Čo to reálne znamená pre firmu? No v praxi to často začína práve tou transformáciou. Papierové doklady sa naskenujú, zvyčajne do PDF alebo PNG formátu a ak je tá transformácia urobená správne, tak ten papier už naozaj netreba ďalej skladovať. To je veľká úľava, si myslím. Určite. A potom prichádza tá spomínaná automatizácia. Existujú softvéry, často aj s umelou inteligenciou, ktoré dokážu same tie dáta z faktúr vyčítať, extrahovať. Alebo napríklad možnosť načítať bločky z e-kasici z QR kódy. To tiež veľmi pomáha. Výhody sú asi jasné, menej chýb, rýchlejšie to je. Presne. Menej chýb z prepisovania, rýchlejšie spracovanie a samozrejme šetria sa náklady na tú manuálnu prácu. Fajn. A čo archivácia? Keď už mám tie dokumenty elektronicky, ako a kde ich mám uchovávať? Možností je viacero. Môžu to byť klasické dátové nosiče, USB kľúče, externé disky. Ale čoraz častejšie sú to cloudové úložiská. Alebo môžu byť uložené priamo v účtovnom softvéri, prípadne v nejakom špecializovanom systéme na archiváciu. Na čo si dať pozor? Absolútne kľúčová je bezpečnosť a pravidelné zálohovanie, lebo ak o tie dáta prídete... To je problém. Presne. A treba pamätať, že pri kontrole musíte vedieť tie záznamy sprístupniť v čitateľnej podobe. Lehota uchovávania sa zvyčajne nemení, štandardne je to tých 10 rokov. Dobre, ak by nejaká firma chcela začať, čo by ste poradili? Aké sú tie prvé kroky podľa tých materiálov? Odporúča sa začať postupne, možno s jednoduchšími vecami, napríklad elektronické bankové výpisy, tie si už dnes bežné, alebo začať vystavovať vlastné faktúry elektronicky. Potom skenovať prijaté doklady a správne ich transformovať. A čo je dôležité, celý tento proces si nejako popísať, ideálne v internej smernici.
A samozrejme kľúčový je výber hodného softvéru, či už účtovného alebo len fakturačného. Tam bol aj nejaký príklad, myslím. Áno, jeden zo zdrojov spomínal, že partneri Tatra banky dávajú možnosť vyskúšať si ich fakturačný softvér na pol roka bez poplatku. To môže byť cesta, ako si to ohmatať. Jasné. A čo je na tých moderných systémoch fakt fascinujúce, je ako dokážu pomôcť. Majú vzory faktúr, automaticky doplňajú údaje firiem z registrov, ponúkajú rôzne exporty pre účtovníctvo, prehľady o úhradách. Pre väčšie firmy potom existujú komplexné ERP systémy, ktoré už riešia automatizáciu oveľa širšie. No a do budúcnosti treba myslieť aj na ten plánovaný celoštátny systém e-faktúry. Mal by prísť asi od roku 2027. Čo to prinesie? Mal by sa týkať hlavne platiteľov DPH a v podstate umožní finančnej správe vidieť tie faktúry takmer v reálnom čase. Že keď si to tak zhrneme, prechod na digitál je efektívny, šetrí peniaze aj čas. Ale nie je to len o kúpe softvéru. Presne. Treba poznať a dodržiavať pravidlá, dobre si nastaviť procesy, myslieť na bezpečnosť a asi aj zmeniť trochu myslenie ľudí vo firme. Určite. Je to aj o adaptácii. A možno taká myšlienka na záver, aj keď tá povinná e-faktúra je ešte relatívne ďaleko a možno sa nebude týkať úplne všetkých hneď od začiatku, nie je práve teraz ten najlepší čas sa zamyslieť nad vlastnými procesmi, zvážiť tú plnú digitalizáciu, aj keď to zákon ešte plošne nevyžaduje? Zaujímavá otázka. Pozrieť sa na to, aké kroky by práve tej mojej firme priniesli najväčší úžitok už dnes. Skvelý podnet na premýšľanie. Ďakujeme za pozornosť pri dnešnom ponorení sa do sveta digitálneho účtovníctva.